Do renesančného kaštieľa vo Fričovciach sa vrátila hudba, ktorá k šľachtickým panstvám patrila 300 rokov. Odznieli diela Jána Levoslava Belu a Antonína Dvořáka. Tento kaštieľ, ktorý pochádza z prvej polovičky 17. storočia, má, dá sa povedať, už hudbu zapísanú svoje DNA, lebo na vonkajšej fasáde je bohatá figurálna výzdoba a jedna z figúr je tam aj spevák s lutnou. Na koncert je potrebná kvalitná akustika, kvalitné zázemie, aj priestor tak, aby sme mohli realizovať koncert v danom mieste. Aj ďalšie stavby, v ktorých budú koncerty do konca týždňa pokračovať, majú prepojenie na hudbu. V obci Svinia je v okrese jediný koncertný orgán a napríklad do Fintíc, sídla rodu Dežefijovcov, prichádzali učitelia hudby až z Viedne. Koncerty sú i príležitosťou pre obyvateľov obcí, aby si vypočuli klasickú hudbu. Atmosféru výnimočných miest si však prišlo vychutnať aj veľa ľudí z Prešova. Po prvom koncerte boli nadšení. Som veľmi ráda, že vlastne máme tu na kaštieľ a ešte keď nejaká takáto hudba sa k nám tu doniesla, taký komorný koncert, tak ja som veľmi nadšená. Veľmi sa mi táto kombinácia páči a cez hudbu, ktorá prináša more asociácií a spojov, som si pravím, aby takýto súzvuk existoval. Budúci ročník si určite necháme ujsť aj s našimi staršími žiakmi. Klasická hudba by mala v dobových sídlach zaznieť opäť na jar budúceho roka. Organizátori sa len musia rozhodnúť, kde. Na území Prešovského kraja je totiž celkovo 4000 kultúrnych, architektonických i prírodných pamiatok, čo je najviac zo všetkých krajov. Diana Murdziková, RTVS.